sobotu o 19:00 nás čaká zápas proti Zlatým Moravciam. Čo vieš o tomto superovi? Tak viem, že obmenili výrazne kader a je tam veľa balkánskych hráčov, čiže nebudú možno tak zohratí, a ako verím ako my, a že to využijeme naplno. Do Zlatých Moraviec prišlo teraz dosť zahraničných hráčov a ich tam veľa a myslím, že nie je to také teraz tímové a nepoznajú si tak dobre a musíme to využiť na ihrisku a ukázať tú našu hru a zvíťaziť. Oni nás vybehnú, lebo sú to, ako som povedal, balkánski hráči, čiže budú takí agresívnejší, ale my sa s tým musíme dobre popasovať a byť ešte agresívnejší ako oni, a ja si myslím, že keď ich otvoríme, tak vieme si spraviť ten zápas jednoduchším. Máme dobrú bilanciu s ním a vieme rád proti ním. Odkiaľ som ja tu, že neprihrali sme ani jeden zápas s ním, všetky sme vyhrali a dúfam, že budeme pokračovať o tom víťazstvu. Dobre sme odmakali tento týždeň a dúfam, že prenesieme to aj do zápasu v sobotu. Musíme ísť do každého zápasu s tým cieľom víťaziť a pokračovať tým zápasom. A dúfam, že nám sa to podarí ako minulé sezóny. Našimi víťazstvami nám bude rasové vedomie a tá forma bude stúpať a gradovať. Čiže my pôjdeme za víťazstvom a aby to sebavedomie prišlo čo najskôr, čo najväčšie, a pôjdeme za tým našim cieľom ďalej.